Aha, ahoj, ahoj, ako sa máš? Ďalší postihnutý kokot, ale pohodka. Dal som mu počkaj hlavu z brokovnice a prežil to. Krásarest, to bolo po piči. Oh god. Vy ste tak slabé, piče. A inak, viete čo veľmi pomáha, keď ste taký studený a chcete byť trošku teplejší? A ako... Jop, máš permaban. Kokot. Majorko. Neviem. Kvôli 12 kilom sa tu nechcem potiť, takže idem vyčilovať. Idem vyčilovať, keď niekoho stretnem, roztrhám mu riť. Primitív. Vieš čo? Momentálne sa cítim celko veľký. Modlíme sa všetci Bohu, jeden bol u konektoru. Hej. Sme sa konečne z chuti zasmiali a... Ty hovedo! Počúvaj, ja neviem. Ja podľa mňa mám humor proste odpálený z toho chatu, ja sa nemôžem zasmiať na nič. Čeťu! Čeťu! Ten bol dobrý, ja viem. Ty si jebnutý. Oh shit, oh shit, oh shit, Vigo! To je ono. Oh god! To prdol. Nebojte sa, ja vyhrám. Ty si postihnutý kokot, ti poviem, ale pohodka. What the f... Wow. O môj bože, o môj bože! Vysvetlite mi, čo to kurva bolo? Ten bol dobrý, no. Bože! Nebuď unavený, nemôžeš... Ja vlastne tebe ešte raz tú kosti, chápem. Ne, to ti ešte nebudú za pár rokov.